Teraz Maempa trochu pomohol podržaním hokejky súpera zatiaľ, ale tento faul, alebo prípadný možný faul potrestaný nebol. Priestor sa otvorí aj na druhej strane. Obrovská chyba, Fínsko v tejto chvíli. Ten zhadzoval na Turunena. Ale opäť nedorozumenie vo fínskom útoku, za to Česi môžu ísť na druhú stranu. Obrovská príležitosť, 3 sekundy pred koncom. Zatiaľ čo fínsky národný tým využíva možnosť striedania. Na ľade je v tejto chvíli tretia formácia. Turunen, Eriksson a Oksanen. Turunen, perfektná kombinácia a Turunen znižuje. V piatok s Fínskom, rovnako o 5. No a posledný zápas nás čaká s našimi západnými susedmi a teraz Českou republikou o 4. A to konkrétne teda v sobotu. Česi ale v nasledujúcich, nazvime to 2 minútach, 2 góly. Ale Česi to môžu hneď takýmto spôsobom zmáriť a to sa aj darí. Tak je rozhodnuté, Česi ovládnu prvý